Ovce.sk. Druhý breh. Jano, vstávaj, ryba ti zaberá. Čo ma budíte? Snívalo sa mi, že som plavčík. Ty a plavčík, záchranár? Koho chceš ratovať? Však ani plávať nevieš. Radšej mi prezrať, prečo sa naše ovce nekamarátia so zvieratkami na druhom brehu. Čo to nevidíte, bača? A čo mám také vidieť? Lesné zvieratka sú trochu divné. Stále len po lúke, po hore behajú. Doma sedia, ani na počítači sa nehrávajú. Do paroma, niečo tu nesedí. Tak veru, trápne sa obliekajú a pozrite sa na ich smiešný mobil. No, neviem, či nás ten starý mobil nezachráni. No. Hej, volajte horára! Nie je podstatné, odkiaľ pochádzate, či máte počítač, krajší mobil alebo novinky, ktoré letia. Dôležité je, že medzi priateľmi nerobíte rozdiely a pomáhate tým, ktorí to práve potrebujú.